za potreby vodovodu Krivina-Glava Bitizdol po projektnej dokumentácii, ktorá zrobená skôr da skeľ roky, bolo potrebné obezpečiť 51 480 000 dinári. Perša fáza vartanja studnji zrobena, a za dalje sredstva njet, utorel Nikola Vasić, predsjedatelj opštini. Sredstva hledani od pokrajinskog sekretarijatu za privredu, ali opština nje naišla na pokrajinske porozumenje, taše muši hledac inšake rješenje za to vodovod, ktorý všelijak zo s pomocu druhých židloh finansovanja žadame riešiť po konec toho roku utorel Vasić, bešedujúci o realizácii tej plánovanej investícii u opštiny Šid za 2015 rok. Prešlo nocna nepohoda na to závod, u opštiny Šid nenapravila veľo škody i bolo len dižďu mocného vítru i hirmotania tá pretrhnutá žatva a menšie škody bolo i u ovocníkoch.